Navštívili sme stužkovú slávnosť Oktávy, ktorá sa koná v hoteli Družba. Spýtali sme sa ich pár otázok na tento veľký deň. Bola príprava stužkovej náročná? Áno, samozrejme, že bola. Každá príprava takýchto udalostí je náročná, to organizovanie a všetko, ale máme šikovných spolužiakov, tak sme to všetko hľadali pripraviť. No, určite bola. Mali sme na to málo času, takže určite bola náročná. A akože snažili sme sa už minulý rok pripraviť na to nejako, ale tie posledné prípravy, ten posledný týždeň boli strašné, to sa nedalo vydržať už. Tak pre mňa náročná nebola, keďže to je v réžii študentov, ale pre nich určite bola. Je to prvá takáto akcia, ktorú organizujú a videl som na nich, že sa teda namakali a boli aj nervózni, ale zatiaľ to ide dobre, takže vyzerá to tak, že to zvládne. Ako si užívate dnešný večer? Je to super. Spolužiačka má narodeniny, Sima, a tak oslavujeme, tancujeme a užívame si to. Užívame si to všetci, teraz momentálne zablahoželali, takže sme mali narodinové kolo. Takže ja si myslím, že všetko je v poriadku zatiaľ. Ja si to užívam osobne. Užívam si ho, predsa len je to moja trieda, som triedny učiteľ, takže veľmi rád vidím, ako sa im darí všetko pripraviť, ako to prebieha a hlavne ako sa zabávajú, ako sa usmievajú, takže veľmi dobre. Je pre vás tento deň významný? Samozrejme. Prečo? Lebo je to náš posledný rok a sa tak rozlúčime so spolužiakmi a už sa pripojíme k tomu, že budeme maturovať. No je, určite. A prečo tak? Preto, lebo ja si myslím, že to je taká pekná tradícia, kde si spolužiaci uctia navzájom akože samých seba a je mi to také aj taká rozlúčka pre profesorov vlastne s nami, lebo potom vlastne maturita, takže takto. Aké budete mať spomienky na túto triedu? Tak, budem mať mnoho spomienok, predsa len 4 roky nie sú krátke obdobie a Stužková určite bude patriť k tým najkrajším spomienkam. Ako druhú sme navštívili stužkovú slávnosť 4A, ktorá sa konala v Zlatom bažante. Bola príprava stužkovej náročná? Príprava stužkovej bola veľmi náročná, ale dúfam, že sme budovali na 100% a že sa dneska všetci užijeme. Príprava, predtým sme to hodne cvičili, takže nebola tak náročná. Ako si užívate dnešný večer? Tak dnešný večer sa zatiaľ iba rozbieha a stužkové je iba na zaživo, tak verím, že sme všetci spoločne. Prvú triedu, ktorá má pozvolá na Stužkovú. Cítim sa veľmi slávnostne a som veľmi rada, že pomôžeme. Je pre vás tento deň významný? Je veľmi významný, pretože je toto 4 roka taká asi najväčšia udalosť, ale tak bolo veľa stresu, myslím si, že to bude fajn. Aké budete mať spomienky na túto triedu? Budem mať na ní tie najlepšie spomienky, pretože je naozaj veľmi šikovných a ambicióznych študentov a verím, že raz sa O týždeň neskôr sme boli navštíviť triedu 4B, ktorá mala svoju stužkovú na moteli Kamenec. Bola príprava stužkovej náročná? Tak určite to bolo náročné, keďže je to celkom veľké podujatie, tak určite to nebolo jednoduché, ale mali sme úžasných ľudí v našej triede, ktoré sa postarali vlastne o celú organizáciu a tým to prebehlo celkom ľahšie. Určite bola, keďže riešiť celú stužkovú v kolektíve ďalších 29 ľudí nie je úplne jednoduché, ale tak všetko sa dá, keď sa chce. Ako si užívate dnešný večer? Tak dnešný večer si určite užívam, keďže, ako som povedal, je to podujatie, ktoré sa stane iba raz za život, takže si ho treba užiť a už keďže nikdy nepríde, tak si myslím, že si ho treba užiť najviac, ako vieme. Tak užívam si ho výborne, je tu výborná atmosféra, ľudia, ktorých mám rád, čiže je to úžasné. Je pre vás tento deň významný? Jasne, je to významné, keďže, ako som povedal, opakovať to nikdy nebude, takže jasne, je to určite významný deň. Určite áno, keďže ako som povedala, Stužková je len raz a ešte nás čaká program, ešte nás čaká ďalšia ceremonia o polnoci, takže verím, že si to všetci užijeme. Teraz ste videli našich maturantov, ako si užívali svoju stužkovú a aké z nej majú zážitky. Prajeme im len to najlepšie, aby si užili tento posledný rok na našej škole. Pre Gimi News, Martin Mac.